a radosť Erko TV. Vypravíme sa dnes deň Božieho narodenia na hlavnú ulicu, aby sme sa opýtali niekoľkých detí, ako i tých, ktorí pôjdu okolo, z čoho mali včera na štedrý večer najväčšiu radosť. Ahoj, mohla by si mi povedať svoje meno? Zuzka. Zuzka, aké pekné meno. Mohla by si mi povedať, čo máš teraz na Vianoce najväčšiu radosť? Radosť na Vianoce, teším sa, že sú prázdniny, že nemusím ísť do školy a že sa môžem chodiť korčuľovať a lyžovať. A z vianočných darčekov si nemala radosť? Dostala som lyže a korčule, ale to nebolo pre mňa prekvapenie. Minule, keď som išla z útomnej, videl som svojho otca, ako ide s lyžami a lyžiarkami. A vtedy som si pomyslela, že to bude asi darček pre mňa. A tak som sa ani nečudovala, keď som to videla pod vianočným stromčekom. Pokračujeme teda v hľadaní radosti, možno mamičky o tom vedia viac porozprávať. Dobrý deň, mohli by ste nám prosím pre Erko TV povedať, akú radosť mali vaše deti včera večer z vianočných darčekov? To ani nespomínajte, po celý rok majú toľko hračiek, jedna lyžia. Keď na Vianoce niečo také dostanú, nevedia sa z toho tešiť. Je to zvláštne. Ani deti, ani rodičia nemajú radosť týchto darčekov. Obyčajne sú sklamaní jedni i druhí. V čom je príčina? Ak dovolíte, pokúsim sa vám to vysvetliť. Mám 4 deti. Častejšie som sa napísal na tým, prečo tu na Vianoce pri rozbaľovaní darčekov všetci to sklamaní. Prišla som na toto. Úplne sa tešíme vtedy, keď nás niečo také bolo prekvapí. Takto prekvapí deti sa nám podali iba vtedy, keď sú ešte malé. Tie väčšie všeli, čo vedia, na všetko prídu a všetko objavia. A každý rok by tedy väčšie a drahšie dali, ale to sa nedá. To by bol veľký objem. Aspoň pre nás kresťanov by mali byť zašte darčeky, iba s tomými rozpočítami na to, čo nám dal Pán Boh na prvé Vianoce. V jakýškach nám vychádza Boh, Spasiteľ, to by mala byť tá najväčšia radosť. Ďakujem vám za odpoveď, pekne ste to povedali. Máte skutočne pravdu. Netreba sa na toľko zháňať za všetkými darmi, ani od nich očakávať vianočnú radosť. Tie dary majú byť náznaky, ktoré nás upozoria na ten najväčší dar, ktorý pre nás vybralo sám Pán Boh a ktorý je pre nás tým najväčším dárom. Ježiško za pekný z neba dá.
Fajže už. Príjmete nás.
aby si nezabudol na moju dušu. Ježiško, ja ti obetujem červené jablčko, aby si nezabudol na moje srdiečko. Ježiško, ja ti obetujem hrudu syra, aby si nezabudol na moje ovečky štebretu. Ježiško, ja ti obetujem pol chleba, aby si nás prijal všetkých do neba. Yeah.